Ahoj, moje meno je Lukáš a vítam ťa pri počúvaní môjho podcastu Impulza, tipy, triky a návody. Čo je Impulza? Impulza je mobilná aplikácia, ktorá ťa dokáže trochu iným spôsobom motivovať k budovaniu pozitívnych návykov. Ak máš napríklad problém so sebadisciplínou v akejkoľvek oblasti, táto apka bude tvoj osobný tréner, ktorý na teba 100% dohliadne. Je úplne zadarmo a link na stiahnutie nájdeš nižšie v popise tejto epizódy. Dnes si ukážeme 3 efektívne metódy, ktoré ti pomôžu so sústredením v škole, v práci alebo ak pracuješ z domu. Dnes máme stovky rôznych rušičov, ktoré nás doslova napadajú z každej strany. Problém so sústredením nemáš len ty, ale aj ja a mnoho ďalších ľudí. Verím, že ak uplatníš minimálne 2 metódy, tvoj fokus sa výrazne zlepší. Poďme sa teda pozrieť na to, ako zlepšiť sústredenie 3 metódami. Metóda číslo 1 sa nazýva postupné navyšovanie. Začni s časom, ktorý je zvládnutelný podľa teba a nie podľa niekoho iného. Povedzme, na dnešný projekt si nastavíš časovač 30 minút. Ak zistíš, že ani po tom, čo si vyskúšal Pomodoro techniku, sa tvoja kreativita nenaštartovala, jednoducho si sa precenil a namiesto 30 minút by to malo byť, povedzme 15 minút. Ak netušíš, čo znamená Pomodoro technika, tak v popise pod týmto podcastom je link na náš blogový príspevok s názvom Ako stihnúť za 25 minút to, čo druhý stihne za 3 dní. Je to fakt dobrý príspevok a pomôže ti pochopiť vlastne podstatu Pomodoro techniky a podstatu sústredenia. Veľa ľudí začína práve s touto základnou, no zásadnou chybou. Poviem ti to na rovinu. Ani v posilke si ty alebo ktokoľvek iný nenaloží hneď prvý deň 70 kg. Jednoducho by došlo k zraneniu, ak človek netrénuje často. V našom prípade nedôjde k fyzickému zraneniu, avšak môžeš tým ubližiť svojmu sebavedomiu, čo si myslím, že je dosť zásadná vec a navyše si vybuduje zlý návyk. Takže čo by si mal vlastne urobiť? Začni s 10 minútami, potom to daj na 20 minút a neskôr, ak ti to pôjde, kľudne aj na 30 minút. Samozrejme nezabudni na pauzy, ktoré sú veľmi dôležité a nevyhnutné na to, aby si sa vedel sústrediť po dlhšiu dobu. Ak si sa už sústredil dostatočne, môžeme prejsť na metódu číslo 2, ktorá sa nazýva zmena prostredia. Inak povedané, prepoj si svoju sústredenosť so špecifickým prostredím. Neviem, či si o tom vedel, ale naše zvyky majú tendenciu sa meniť v závislosti na tom, kde sa práve nachádzame. Na úvod začnem trošku odbornejšie a tvoj mozog, konkrétne autopilot a ešte konkrétnejšie bazál ganglia, čo je by the way dosť zvláštny názov, aktivuje návyky presne vtedy, keď sa ocitneš v rozličnom prostredí. Ak by som to mal povedať viacej laicky, tak to znamená, že keď si doma v obývačke na gauči a chceš vytvoriť povedzme logo pre svoj web, tak ti to možno nepôjde tak ako v kaviarni, kde to má tvoja bazál ganglia oveľa radšej. Samozrejme, tento proces je o mnoho komplikovanejší, ale takto to zhruba funguje. Takže aká úloha je pre teba? Mal by si vytvoriť prostredie alebo zistiť, v akom prostredí sa ti pracuje, učí alebo medituje, povedzme čokoľvek, najlepšie. Zistíš to iba tak, že to budeš testovať sám na sebe. Je to ako napríklad s jedlom. Nezistíš niečo ti chutí, no v podstate musíš neustále skúšať nové veci, aby si prišiel na to, čo pre teba funguje a čo máš najradšej. No a konečne sme sa dostali k poslednému bodu a to je metóda číslo 3, konečný fejkový termín. Tento spôsob môžeme nazvať doplnkom k metodám spomenutým vyššie. Je to úplne jednoduché. V kalendári si nastavíš falošný deadline alebo nejaký čas, dátum, ktorý si sám určil. Táto metóda môže alebo nemusí fungovať. Všetko záleží na tom, či to bereš vážne alebo nie. Povedzme, nahrávaš podcast, ako ja napríklad teraz, a chceš ho dať na Spotify alebo YouTube. Samozrejme, pracuješ pre seba a deadline si chceš určiť akýkoľvek chceš. Ty chceš byť produktívny a video nechceš dokončiť za mesiac. Ako napríklad ja teraz tento podcast chcem vydať do týždňa, ale nie za mesiac alebo za 2. Preto si nastavím termín, ktorý mi vyhovuje najviac. Napríklad pre mňa funguje najlepšie piatok namiesto nedele.
Snažím sa predstaviť, že možno niekde tam vzadu je môj šéf, i keď to znie úplne choro, ale občas to na mňa funguje, ktorý na mňa v podstate dohliada a ja to musím na minimálne 50% dokončiť. Ono v podstate tento tretí bod si vyžaduje trošku praxe a predstavivosti. Samozrejme nie je to pre každého a ako som už spomenul na začiatku, je to vlastne doplnková metóda k tým dvom spomenutým vyššie. Ty si namiesto šéfa môžeš dať čokoľvek alebo kohokoľvek, je to na tebe, no každopádne vždy rob veci podľa seba a rob veci, ktoré fungujú pre teba. Som veľmi rád, že si vypočul tento podcast až do úplného konca a prosím ťa, ak sa ti páčilo, tak ho nezabudni zdieľať na sociálnych sieťach s tvojimi kamarátmi, kamarátkami, s tvojou rodinou, pretože aj oni možno majú nejaký takýto podobný problém a potrebujú pomôcť alebo poradiť. Taktiež nezabudni komentovať pod týmto príspevkom alebo pod týmto podcastom, čo zaberá na teba najviac. To by ma fakt zaujímalo. A nezabudni na hlavnú vec a to je používať impulzu, pretože tá je tu na to, aby ti pomáhala každý jeden deň v tvojej prokrastinácii a aby ti pomohla dosiahnuť tvoje ciele, na ktorých chceš pracovať. Takže nezabudni ju používať a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Teda počujeme. Čautes.